Tí, ktorí sa napríklad pýtajú aj na chemtrails, tak samozrejme venujeme sa aj veľmi zaujímavým letovým dráham v čase aj celoplošného testovania, aj iných momentov v posledných rokoch. Čiže aj keď toto vyzerá ako totálne paranoidná úloha, tak začínajú sa ozývať čoraz, poviem, vysoko postavenejšie hlasy na to, aby sme si overili, že ako to v skutočnosti je, že či sa náhodou tá záťaž v podzemných vodách aj umelo nevytvárala prostredníctvom posypu. Dnes ráno, teda dnes okolo 18. som sa stretla s mojou veľmi dobrou kamarátkou, ktorá dnes ráno vstávala o 4:30, išla si zabehať a poslala mi, teda neposlala, ukázala mi fotky, že pozri sa na toto, že je to podľa teba normálne, úplne popísaná obloha, krásna modrá obloha popísaná bielým, ale pre nich je všetko proste nejaké klamstvo, tak neviem, tak možno, že lietajú z bodu A do bodu B, sa tak proste krížujú a celé nebo pomalujú. Asi to teda je len také lietanie sem a tam. Asi to nič iné významné a dôležité nie je. Mojím dnešným hostom je inžinier Peter Švec, ktorý je bezpečnostno-vojenský a letecko-bezpečnostný analytik. Taktiež je to kapitán aerolínií a je to bývalý náčelník správy vojenského prieskumu a elektronického boja a taktiež bývalý zástupca náčelníka generálneho štábu vo výslužbe. Prajem dobrý deň, pán Švec. Teším, dobrý deň. Pán Švec, ja sa ešte úplne na začiatku opýtam jednu vec, pretože vy ste teda kapitán aerolínií a predtým, než sme začali tento rozhovor, som sa vás opýtal tú otázku, ktorú sa vás teraz opýtam. Veľa ľudí sa práve pýta na tie chemtrails, alebo respektíve tie čiary, ktoré zostávajú po tých lietadlách, tak teraz nám ako letec povedzte, prosím vás, že či to môže byť naozaj nejaký hliník, ktorý na nás púšťajú, alebo skutočne sa jedná len o nejaké výfuky z lietadla. To, čo vypúšťame ako normálny štandardný letci, čiže ktorí nie sme vo vojenskom lietadle, v nejakom špeciálnom lietadle, alebo aj v civilnom, ktorý malo nejaké špeciálne inštalácie, tak to sú vlastne kondenzačné čiary, ktoré sa vytvárajú nad určitou hladinou, je to zhruba okolo 8 km, 26 000 stôp približne, a s tým, že tieto čiary vznikajú s tým, že vo vzduchu sa nachádza vlhkosť a vlastne z výfukových plynov, ktoré sa roztiahnu prudko v tej výške a pri tej rýchlosti a zároveň v nich sa nachádzajú určité tyričité zlučeniny, tak sa na nich nabalí tá vlhkosť a vytvorí oblak. Teraz ja nebudem tvrdiť, že neexistuje niečo, čo by sa zo vzduchu nedalo považovať za to, čo ľudia volajú vlastne chemtrails, že niektoré lietadlá nemajú nainštalované špecifické zariadenia, ktorými napríklad sa vyvoláva dážď alebo sa bojuje proti búrke a tak ďalej. A proti tomuto ľudia idú a samozrejme takéto niečo existuje pri určitom špeciálnom vybavení. Vy ste študoval aj meteorológiu, sám ste teda letec. Existujú nejaké funkčné prístroje, ktoré naozaj menia počasie? Takto existujú určité postupy, ktoré lokálne dokážu zmeniť niektoré prejavy. Napríklad, keby mala prísť nejaká gigantická búrka, tak už sa to robí v rôznych štátoch, že sa delostrelecké granáty do tej búrky vystreľujú. Z nich potom oni sa vlastne rozprstnú v tom oblaku a zabrania tomu, aby sa povedzme vytvorili krúpy. Čiže v tomto zmysle. Alebo existujú určité prejavy, ktoré umožňujú závlahy tam, kde je v podstate výrazné sucho alebo po nejakom suchom dlhom období. Čiže vedecky sa to skúma, už sú niektoré overené metódy, ale rádiový vysielač a preto sa mnohí odborníci obávajú, či neželaných vedľajších účinkov nebude viac ako pozitívnych. V roku 1983 som hľadal naftu metódou radiotomografie o sile 30 W. Na celkovom území 29 štátov som objavil 26 naftových polí. Na prerazenie tvrdých skál mi stačila energia 30 W. Vysokofrekvenčný polárny výskumný program HARP využíva 2 miliardy wattov, ktoré za účelom pokusov prenikajú priamo do ionosféry. Nemusím azda zdôrazňovať, aké je to nebezpečné. Predstavte si, že klavírne struny sú jednotlivé zemské sféry, každá jedna struna reprezentuje molekulárne väzby. Každá z nich má svoju vlastnú frekvenciu. V programe sa vysielali rádiové vlny pod povrch Zeme.
Tieto rozvibrujú všetky struny, ktoré sa nachádzajú na povrchu. Napríklad získame takýto zvuk a vieme, že ide o zemný plyn. Ďalší zvuk bude znieť takto. A nám to dá signál, že je to surová ropa. Na to všetko som potreboval len 30 W rádioenergie. Ak budete robiť to isté pomocou 2 miliárd wattov, vibrácie budú také silné, že sa tento klavír rozletí na kúsky. Pravdu povedia, celý dom sa bude od základov triasť. Podzemné vibrácie ale môžu byť až také silné, že by mohli spôsobiť zemetrasenie. Okrem toho nesmieme zabúdať, že Spojené štáty nie sú jediným štátom na svete, ktorý sa zaoberá rozvojom tejto technológie. Napríklad Rusko vyvíja svoju vlastnú verziu a navyše aj dlhšie. Čo sa stane, ak budú aj iné národy viesť podobné výskumy? V Sovietskom zväze sa skúšky začali už v roku 1976. Ich projekt sa na svete preslávil pod názvom Ruský ďateľ, pretože jeho impulzy mali rýchlosť 10 úderov za sekundu. V októbri toho istého roku uverejnil časopis New York Times alarmujúci článok, podľa ktorého sovietsky signál nielen prerušoval na celom svete rádiovysielače, telekomunikácie, ale navyše vraj vážne ohrozoval aj nervový systém ľudí. V roku 1990 sa objavila odborná správa, ktorá dokazuje priamy vplyv nízkofrekvenčných elektromagnetických polí na vznik a šírenie leukémie, zhubných nádorov lymfatického tkaniva a rakoviny mozgu. Za to však v rozsiahlom 440-stranovom posudku vplyvu projektu HARP na životné prostredie o tom nie je najmenšej zmienky. These lines in the sky, some believe these are concerning chemtrails and others just called a conspiracy theory. Either way, Florida lawmakers took a big step toward what they call banning weather manipulation. Firebrand and Congresswoman Marjorie Taylor Greene had this viral post. She claimed the federal government was controlling the weather, but about a month later, State Senator Ileana Garcia filed SB 56, banning weather modification in Florida. 28 yeas, 9 nays, Mr. President. So the bill passes. And Thursday, it passed the full Senate. This is about protecting Florida's environment and public health. With no federal guidelines in place, Florida must take responsibility for its own airspace. If signed into law, the bill bans the release of chemicals, substances, or use of a device to affect temperature, weather, climate, or intensity of sunlight. Anyone who does so faces a third-degree felony. The Department of Environmental Protection tasked with enforcement even getting a hotline where the public can report suspicions. What I don't want is for a loophole to continue to grow and that we have something as powerful as weather and weather modification to be weaponized. Things like cloud seeding are real. With a cocktail of chemicals from on high. Those white vapor trails in the sky left by aircraft are government weather modification cover-up, and in the process we're all being slowly poisoned. Chemtrails are happening and that they are for climate engineering. We have NASA satellite imagery like that, which you're showing right now, that clearly no one needs to know anything about meteorology to see that there's very unnatural patterns in those cloud formations, in fact, patterns that nature cannot make. In addition to our testing of precipitation, the climate engineering components in the precipitation, aluminum, barium, strontium, polymer fibers, using a flying laboratory that NOAA, National Oceanic and Atmospheric Administration, also uses, and we have just confirmed the same climate engineering elements that were emitted from aircraft in a layer that we flew through. We have film footage of these aircraft at altitude turning on and off. You can't turn condensation on and off with the nozzles visible. As you see in that particular image you're showing now, you can see the nozzles on the wings. We have up-close photographs as well. If people don't believe what they see with their own eyes, I think there's not much we can show them. Militaries around the globe, starting with the U.S. military, state emphatically and on the record the stated scientific purpose. And by the way, we have every science institution, every climate science institution around the globe discussing exactly what we see in our skies as something that needs to be done immediately.